Vchod do Eldance vyzeral ako stará garážová brána. Keď ste vošli donútra, buď ste vstúpili do obrovskej mláky, alebo minimálne ste sa otreli o pleseň, ktorá trčala zo steny. Takže starý bytunok so všetkým, čo k tomu patrí, aj s mierne strašidelnou atmosférou. No a dúfam, že ľudia, ktorí sem prichádzajú za divadlom alebo za tancom, či len za odpočinkom, vnímajú ten priestor úplne inak. Tá energia, ktorá sa sem vložila, myslím, že hovorí o všetkom. A tá energia patrila aj ľuďom, ktorých týmto všetkých pozdravujem a dúfam, že sa s nimi v sobotu na oslave 5. narodenín Eldance uvidíme, pretože vyše 40 externých a interných pracovníkov, spolupracovníkov, dobrovoľníkov, kamarátov, všetci prispeli či proste rukou k dielu, alebo finančne, alebo proste nás len podporili ako diváci, čiže bez nich by to vôbec nebolo možné. Čo je dôležitou súčasťou tých 5 rokov je Eldance Company. Je to skupina ozajstných nadšencov, akých myslím už ďalších nenájdeme. Sú to ľudia, ktorí pracujú na rôznych postoch, v rôznych firmách, od kriminalistky, tu máme cez reštaurátorku, profesora matematiky a ďalších ľudí, ktorí naozaj vo svojom voľnom čase 5-krát do týždňa si tu šúchajú nohy a milujú tanec a spoluprácou s nimi vlastne za tých 5 rokov vzniklo niekoľko úžasných celovečerných predstavení a myslím, že tento ansambel možno nemá ani európsky obdobu, pretože na profi úrovni v amatérských podmienkách títo ľudia dávajú zo seba pre tanec všetko. Takže týmto pozdravujem Eldance Company. Predstavenie, ktorým sme možno urobili tú malú dieru do malého slovenského divadelného sveta, Canto Hondo. Čongor Kašaj, Joško Vlk, Janko Hromada, Stanka Vlčeková, Janko Krúžliak, Mirka Klementová, Anka Sedlačková a v neposlednom rade Kamil Žižka ako spolurežisér a autor tohto predstavenia. Bol to veľký šok, veľké prekvapenie, to, že sme získali 3 dosky ako nováčikovia na scéne. Tešíme sa z toho doteraz, síce predstavenie už neuvádzame, táto inscenácia vlastne už 2 roky nie je živá, stále na ňu spomíname a je to jedno z veľmi šťastných období, ktoré nás hneď na úvod postretlo a nám tie brány naozaj otvorilo. Pokračovali sme ďalej Jablkom, to sa hrá dodnes, myslím, že s celkom diváckym úspechom. Zaujímavá tu bola spolupráca s Andrejom Petrovičom, ktorý mal zrovna pauzu z Akram Dance Company, takže spolu vytváral a interpretoval aspoň premiérové predstavenie, takže na Jablko sa dá prísť pozrieť ešte kedykoľvek. No a jedno z posledných predstavení Voda na vode, čo k nemu povedať? Teraz je v takom zmätočnom stave, pretože hlavná interpretka je v očakávaní prírastku, takže preštudovávame. Jeden z ďalších interpretov sa odsťahoval dlhodobo do Londýna, takže už sme preštudovali. Takže vznikne úplne nová Voda na vode. Tak tomu sa takisto bude dať prísť pozrieť už v novembri. A čo k tomu celému tu ešte povedať? Žijeme tu ozaj tancom a divadlom od rána do večera. Tanečná škola Praska vo Švíkoch od malinkatých detí, 3,5 ročných až po seniorov. Cvičíme, tancujeme,
pripravujú sa choreografie, vystúpenia, divadelné predstavenia, lebo sa snažíme tú školu prepájať práve s divadlom. Takže všetci, čo majú chuť a nás nepoznajú, môžu prísť celoročne. A tí, čo nás poznajú, dúfam, že sú spokojní a zachovajú nám svoju priazeň. Snažíme sa robiť to najlepšie, čo vieme, naozaj na profi úrovni, s odborníkmi a trošku inak ako všetci ostatní, pretože ten súčasný tanec, myslím, že práve tu našiel svoju domovskú scénu.